Nazdravujeme, jméno je Hryska, vítám vás u mojho ďalšieho videa. Dneska som tu znova zo serveru Gaming Club, tak my môžeme ísť teda na to. Dneska by som si chcela nájsť nejaké dobré miesto na domček. To znamená, že chcelo by to vážne buď si urobiť nejaký umelý ostrov, alebo nájsť nejakú úplne dolínu, takú podobnú ako v hardcore. Ale radšej by som bola asi za tú dolínu, alebo proste nejaké úplne krásne miestečko. No a vlastne, neviem, chcela by som to tu úplne rozbombiť tento server, myslím to tak, no myslím teda tú sériu. Úplne vyhypovať by som ju chcela, pretože tento server je vážne super. Je tu úplne skvelá komunita a proste mám chuť to tu úplne vyhypovať. No tak ale ako videli ste v minulom videu, že som mala diamantové veci a bola som tam aj s Dakým, ale tentokrát som sa rozhodla, že asi budem stále točiť sama, pretože ten zvuk tam bol extrémne zlý, ale že extrémne. A neviem ešte s tým veľmi dobre narábať, to znamená, že asi to bude lepšie točiť sama. Možno párkrát si pozvať do videa nejakého hostia. A tam by som to úplne chcela potom vybombiť. Ale no, tak či tak videá samej majú väčšie zhliadnutia a napríklad minulý diel z hardcoreu presiahol 200 zhliadnutí, takže neviem čo sa stalo, to video bolo, no nechcem povedať, že bolo extrémne zlé, ale nebolo až také dobré a vám sa nejakým spôsobom páčilo, to znamená, že ten hardcore vážne má význam točiť. Naberá vám to zhliadnutia a úplne som ostala vystrašená normálne, že koľko ľudí si to pozrelo. Ale zároveň už som zistila, že keďže toľko ľudí si pozrelo to video, to znamená, že väčšina ľudí, čo pozerá moje videa, nemá odber, to znamená, že choď ho tam hodiť, je to zadarmo a mne to veľmi pomôže. No proste, choď ho tam dať, je to také veľké červené tlačítko dole pod videom, tak určite naň ho ťukni. Ja by som bola za to veľmi rada. A akurát už nemám hunger. Znamená, že musím, no teoreticky musím prežiť, ale musím nájsť nejaké zviera. Áno. Poď, rýchlo, poď, ku mne. A BUM! Aký kritikál schytala. Úplne som ju rozsekala na kúsky. No, dole do popisku vám dám IPčku aj Discord tohto serveru. A ja by som možno ako chcela, neviem, či by som chcela veľmi točiť tento server sama, lebo je tu extrémne veľa ľudí, s ktorými by som mohla točiť a proste pre mňa je to väčšia sranda, keď to točím s niekým, ale tak ako neviem, či to veľmi budem točiť s ľuďmi. Ešte sa budem musieť rozhodnúť. Toto som bude pokašľať, teraz mi to nevidie na bloky. A dole do komentárov určite napíšte, či by ste chceli video s niekým, alebo proste iba čisto ja sama, pretože neviem, či mám točiť teraz ako videá s ľuďmi, alebo mám točiť sama, alebo neviem proste. Chcela by som zároveň točiť s kamarátmi, ale poprvé nemám kamarátov, teda čo? A po druhé, určite vo zhliadnutí vás asi baví viacej, keď točím sama, takže
No, rozhodne ste to vy. Našťastie tu môžem kliknúť a som späť. Mám tu ešte krásne moju hlavu a chcelo by to teraz nájsť moje náradie. Lebo sa mi really nechce ako hľadať ďalšie. Ale asi to bude potrebné. A tu sú len nejaké bloky. Really, ja musím hľadať ďalšie. Dobre, nevadí. Prečo som mala pocit, že som videla niekoho nick? Dobre, nevadí. Aspoň mám už plný hunger bar a môžem si spraviť nejaké sticky. 4 sticky, to postačí a pekne, dobre, nie, toto som chcela spraviť, chcela som spraviť toto, boom, 16 torčiek, aj to nejak využijem, nasadím tu pekne krásne moju hlavu, budem mať aspoň troška väčšiu hlavu, to znamená, že je väčší mozog, teda čo? A kľudne mi napíšte aj či by som mala skúsiť nejakú inú hru, proste natočiť, či by vás to viacej bavilo a či nie, lebo ako neviem, či to chcete. Ako kamaráti mi písali, že by som s nimi mohla kľudne natočiť Fortnite alebo Roblox, ale neviem, či by ste to vy chceli, to znamená, že no. Zatiaľ som to veľmi o tom ani nerozmýšľala. To bol len ich spontánny nápad. No, tak ja by som najradšej asi bola na nejakom ostrovčeku sama. To znamená, že ja si tu vykopem nejaké drevo, aby som si mohla spraviť basic veci, loďku a potom by som asi sa šla plaviť. A potom, neviem, už zapadá slnko, takže to bude mať dosť ťažké na vode, ale zároveň aj takto. Nie že, no proste na súši, by som to povedala správne. Nechcem motiku, chcem peknú nejak sekírku. Dobre. A chcem ešte nejak toto krompáč. Toto tak. Ešte tu vykraftím sticky. Loďku. Toto vezmem. Spravím meč. Východných ma nehýtne nejaký mob zozadu. Ešte toto. Dobre. Dojdem si semka. No. A ja sa idem teda plaviť a o chvíľu sa vám ozvem. Dobre. Ľudia, ja som tu proste našol mega dobré miesto. Ale poďte so mnou sa sem popozerať. No, proste je nádherné miestečko. Tu sa dostajem ešte kam chcel by to troška vylepšiť túto cestičku. Ale proste úplne nádherné miestečko. Chcel by to už iba úplne kúsoček vylepšiť, hej. Ibaže tunák má niekto postavený domček. To znamená, že ja mám v pláne zojsť tunák dole a tejto tunák lúke sa asi nejak ako proste ubytovať, alebo ja neviem. Pretože bude nádherná dlhá lúka, tunak je tá hora. Aha, nehovorte mi, že tunak niečo je. Je tu dedina, hej. Ale je tam nether portál. To znamená, že poprvé tá dedina už bude asi určite vybraná, hej.
troška ako pozriem to. Ale ona bude asi určite vybratá. Lebo sú tu bloky. Dobre, ideme pozrieť túto prvú čestku. V nej určite niečo. Dobre, tu nič není. Nevadí. Pozrieme tunak. Dobre, vezme si posteľ. To sa vždycky hodí. Tiež tu nič není. Ideme do ďalšieho domčeka. Dobre, tu není ani čestka, hej. To nevadí. Ani tu není čestka. Vezme si tu nejaké žrádlo. Papanie teda, som myslela. No. Tunak je nejaký pekný domček. Dobre, tu je len stone cutter. To mi zatiaľ netreba. Tam je ďalšia dedina. Robíte si zo mňa srandu. Aj do tej šli. Asi určite ako hej, boli tam, lebo tam vidím nether portál. No, ale podľa mňa by tu mohlo byť ešte niečo, nie v dedine, ale proste tunak pri dedine. Počkaj, potrebujem si niečo spapkať, pretože ja si zomrem. Mrkva. Mňa mrkva. Dobre, ostali mi 3 mrkvy. Tunak. No. Tam je ďalšia dedina. Čo je toto zač? Tu sú ako 3 dediny hneď pri sebe. To nie je možné. Aha, Kung Fu Dreamer sa joinol. Veľmi ho pozdravujem do videa. Kung Fu Dreamer je človek, ktorý mi robí moje nádherné miniatúry, takže veľmi mu ďakujem, veľmi ho pozdravujem. A proste tu nejaký krásny lesík, hej. A podľa mňa by tunak tam hore by som sa niekde mohla ako spraviť si nejaký domček. Úplne taká krásna vyvýšená plocha. A čo som rada, konečne mám posteľ, to znamená, že konečne nebudem musieť stráviť celú noc tým, že pomaly zdechnem, teda zomrem. Kráva, dobre. Mú. Dobre. A škoda, on sa... Dobre, on... Neviem, čo si skúša. Dobre. Už som skoro hore. Už len troška. Kamo, tunak bude niekto bývať 100%. Ale... O môj bože. Cherry. Kamo. Tunak to milujem. Ja to tunak milujem. Ľudia. Asi sme našli miesto, kde budem bývať. Týpek tu zatiaľ nemá domček ani nič. Tunak z tohto robil lávu, dobre. Ale nemá tu ani domček, ani nič. To znamená, že našli sme skvelé miesto, kde by som sa mohla zabývať.
Ja strašne milujem tieto tu cherry, proste mňam. Plná mňamka toto. Úplne nádhera toto tu. Dobre, takže ja by som asi zničila tento tunak stromček. A ja by som si z neho asi spravila taký basic domček. Úplne teraz tunak na videu. Ja si ho tu idem navrhnúť. A ja sa vám ozvem, keď bude postavaný. Tak uvidíme sa o chvíľu. Ľudia, takže už som si konečne spravila tento môj domček. Zatiaľ je to len takové basic, ani strechu som mu nestihla spraviť. Ale to nevadí. Pre tento diel z serveru Gaming Club by to bolo všetko. Nezabudnite hodiť like a odber. A my sa uvidíme teda na budúce. Čaute!